Ďakujeme, že nás sledujete. Ak nechcete, aby vám unikli ďalšie nové videá, kliknite na odber. Všetky naše videá, rozdelené po ročníkoch a predmetoch, nájdete v tejto prehľadnej, pravidelne aktualizovanej tabuľke. Link nájdete v popise videa a na facebookovej stránke Chebik. Rozložovacia sústava. Učivo, na ktoré sa veľa žiakov teší a zás pre veľa z vás je strašiakom. Verím, že s týmto učivom si prejdeme hladko a že sa niečo nové naučíte. Z mojej skúsenosti viem, že veľa žiakov nemá správne informácie o tejto téme a má milné predstavy o fungovaní pohľavných orgánov. Toto učivo je celkom náročné. Tá chcem poprosiť, dávajte pozor a počúvajte. Funkciou rovnožovacej sústavy je zabezpečiť novú generáciu ľudí a preniesť svoje genetické informácie na potomka. Ľudia majú rozdielne pohľavia. Máme mužské a ženské pohľavie. Rozdielne sú aj pohľavné orgány, pohľavné žľazy a pohľavné bunky. Nový jedinec vzniká po oplodnení, čiže splinutím mužskej, a ženskej pohľavnej bunky. Takže spermie s vajíčkom. A tu nastáva prvý problém v mylných predstavách. Veľa žiakov si myslí, že oplodnenie je vlastne pohľavný styk. A to nie je pravda. Najskôr sa pozrieme na mužské pohľavné orgány. Delia sa na vonkajšie pohľavné orgány a vnútorné pohľavné orgány ešte predtým, ako si povieme bližšie k týmto pohľavným orgánom muža, sa musíme pozrieť na pár pojmov. Pohlavná žľaza u muža sú semeníky a pohlavná bunká muža sú spermie. Tieto pojmy opäť robia mnoho žiakom problém. Vnútorné pohlavné orgány muža sú tvorené pohlavnými žľazami. Pohlavnou žľazou sú semeníky, ktorých sa tvoria mužské pohlavné bunky, ktoré voláme spermie. A mužské pohlavné hormóny, napríklad testosterón. Mužský pohlavný hormón ovplyvňuje mužské druhotné pohlavné znaky, napríklad hrubnutie hlasu, rast fúzov či telesné ochlpenie. Nad semeníkmi sa nachádzajú nadsemeníky, ktoré majú funkciu uchovávať spermie ktoré sa vytvoria v semeníku. V nadsemeníkoch spermie aj dozrievajú. Spermie sú jediné bunky ľudského tela, ktoré sú schopné pohybu vďaka bičíku a zároveň patria k najmenším bunkám v tele. Spermie sa začínajú tvoriť v puberte. Začiatok puberty je u každého jedinca individuálny. Môžu sa začať tvoriť medzi 11 až 14. rokom života. Ďalšou súčasťou vnútorných pohlavných orgánov je semenovod, ktorý ústí do močovej rúry a následne von z tela. Pri pohľavnom zrušení sa tieto spermie dostávajú von z tela rýchlosťou približne 17 km za hodinu. Predstojnica, známa ako prostata, je tiež súčasťou vnútorných pohlavných orgánov muža. Jej úlohou je vylúčovať hlien, ktorý obaluje spermie, aby pri prechode močov rúrov sa neznehodnotili. K vonkajším pohlavným orgánom muža patrí pohlavný úd, ale pre vás známejší ako penis, čo je latinský názov a miešok. Cez pohlavný úd prechádza močovod a zakončený je žalúďom, ktorý pokrýva predskoška. Pohlavný út má schopnosť sa, odborne sa to nazýva erekcia. A ako táto erekcia nastane? Pohlavný út je tvorený špongiovým tkanivom, do ktorého vstupujú cievy. Pri väčšom prietoku krvi sa do tohto tkaniva krv nalie a to spôsobí zväčšenie a zhrubnutie tohto tkaniva a tým nastane erekcia. Miešok je kožný vák, v ktorom sú uložené semeníky a nadsemeníky. Miešok je uložený niekoľko centimetrov od ľudského tela. Je to preto, že pre správny vývin spermií je potrebná o niekoľko stupňov nižšia teplota, ako je teplota tela. Ženské pohľavné orgány tiež delíme na vnútorné a vonkajšie. Takisto ako pri mužovi tak aj pri žene si ozriemime niekoľko pojmov. Pohlavnou žľazou ženy sú vaječníky a pohlavnou bunkou sú vajíčka. Medzi vnútorné ženské pohlavné orgány patria vaječníky, vajíčkovody, maternica a pošla. Vajíčka začínajú dozrievať okolo 11. až 15. roku života ženy, čiže v puberte a dozrievanie končí okolo 45. roku až 50. roku ženy. Možno ste si všimli jednu vec, že hovorím o dozrievaní vajíčok a nie o tvorbe. Je to preto, lebo dievčatá sa už rodia s vytvorenými vajíčkami. Tie sa vytvárajú už počas tehotenstva ich matky. To znamená, že dievčatá sa rodia s konečným počtom vajíčok a viac už ich nebude. Tie len dozrievajú. Preto je dôležité, aby sa divčata chránili pred prechladnutím. Z jednoduchého dôvodu, ak prechladnú alebo si zavedú do tela infekciu, ktorým poškodí vaječníky, tak sa môže stať, že vo vaječníkoch už ďalej nebudú dozrievať vajíčka. A tým, divča v dospelosti, keď bude chcieť mať dieťa, tak bude mať značné problémy s otehotnením. Keď som spomínal, že spermie sú najmenšie bunky v tele, tak naopak, ženské vajíčko je najväčšou bunkou. Vaječníky produkujú hormóny a vajíčka. Ženským pohľavným hormónom je napríklad estrogen. Samozrejme, tých ženských hormónov je viac. Ovplyvňujú tvorbu druhotných pohľavných znakov u dievčat, ako rast poprosia pribúdenie tukového tkaniva či menšturačný cyklus. Vajíčko vody na zachytenie vajíčka a prenos vajíčka do maternice. A ako tento prenos funguje? Vajíčko vody sú tvorené tzv. riasinkovou výstelkou. Túto výstelku si môžete predstaviť ako pohybujúce sa riasy, ktoré posúvajú vajíčko ďalej. Veľmi zaujímavou informáciou, ktorá sa často vyskytuje na písomkách, aj na príjimačkách je, kde prebieha oplodnenie vajíčka. Veľa žiakov napíše, že v maternici. To však nie je pravda. Pretože oplodnenie vajíčka prebieha práve tu vo vajíčkovodoch. Maternica je dutý svalový orgán hruškovitého tvaru, do ktorého ústia vajíčkovody. Súčasťou maternice je karčok maternice, ktorý vytvára akýsi prechod medzi pošvou a maternicou krčok maternice umožňuje aj prechod spermií, menštvačnej krvi či plodu pri pôrode. V maternici sa oplodnené vajíčko uhniezduje. Pošva obaluje spodnú časť krčka maternice a vchod chráni panenská blana. Ešte predtým, ako sa pozrieme na ženské vonkajšie pohľavné orgány, tak sa pôjdeme pozrieť na menštruáciu začneme pekne po poriadku, ako to celé vzniká a prečo sa to deje. Možno niektorí z vás viete, že menštruačný cyklus prichádza obvykle jedenkrát do mesiaca, približne každých 28 dní, ale to závisí od mnohých faktorov. Menštruáciou sa pripravuje telo na tehotenstvo. Ženské telo nerieši, či vajíčko je oplodnené alebo nie, ale aj tak pre istotu začínajú prípravy. Vajíčka dozrievajú vo vačkoch a pri dozretí vajíčka tento vačok praskne. Vajíčko sa uvoľní do vajíčkovodu a odtiaľ ho riasinkový výstelok posúva ďalej do maternice. Maternica sa pripravuje na prijatie tohto vajíčka za predpokladu, že by bolo oplodnené. Začínajú sa prekrovať steny maternice, aby vajíčko ktoré by bolo oplodnené, sa tu mohlo uhniezdiť a byť vyživované. Samozrejme, my sa bavíme o tom, že vajíčko oplodnené nie je. Takže sa ani nemôže uhniezdiť. Následne sa prekrvené steny maternice začnú odlupovať a začínajú sa vylúčovať von z tela a to sa prejavuje krvácaním. Popri vylučovaní krvi sa vylúči aj neoplodnené vajíčko. Menštruačný cyklus trvá priemerne 4 až 5 dní a opakuje sa každých 28 dní. Ale ako som už spomínal, opäť to súvisí od mnoho faktorov a u každej ženy je to individuálne. Pri otehotnení sa menstruačný cyklus zastaví a opäť sa obnoví až po pôrode. U niekoho po 6 týždňoch, u iných žien až po 2 rokoch. Opäť je to individuálne. K vonkajším pohľavným ženským orgánom patria veľké a malé písky ohambia a dráždec, odborne známy ako klitoris. Veľké a malé písky ohambia chránia vnútorné ženské pohľavné orgány. Dráždec je miesto v ženskom ohambí, kde je množstvo nervových výbežkov a patrí ku veľmi citlivým miestam. Ku vonkajším pohľavným orgánom ženy je potrebné povedať ešte jednu vec, ktorú veľa ľudí nevie. U muža sme si spomínali, že cez pohľavný út ide močová rúra, cez ktorú okrem moču prúdia aj spermie. U žien je močová rúra niekoľko milimetrov nad pošvou. Tak si to zhrňme. Funkcia rovnožovacej sústavy zabezpečuje vznik novej generácie a prenos dedičných informácií. Oplodnenie je splnutie spermie s vajíčkom a je to základ nového jedinca. Mužské pohlavné orgány, vnútorné semeníky, čo sú pohlavné žľazy, nachádzajú sa v miešku, tvoria sa tu spermie, čo sú pohlavné bunky, začnú sa tvoriť medzi 11. a 14. rokom života, čiže v puberte, a tiež sa tu tvoria pohlavné hormóny, napríklad testosterón. Na semeníky slúžia na hromadenie a dozrievanie spermí. Semenovod vedie spermie a je spojený s močovou rúrou. Prostata alebo predstojnica vytvára hlien, ktorý obaluje spermie. Vonkajšie, pohlavné orgány, pohlavný úd, zakončený je žalúďom, na ktorom je predkoška a vedením močová rúra. Miešok je kožný vák, v ktorom sú uložené semeníky druhotné pohľavné znaky u muža, hrubnutie hlasu, rast fúzov, rast ochlpenia. Ženské pohľavné orgány sú vnútorné, vaječníky, čo sú pohľavnou žľazou, tvoria sa tu hormóny ako estrogen a dozrievajú tu vajíčka, čo sú pohľavné bunky. Dozrievanie vajíčok prebieha od puberty do 50. roku života. Vajíčkovody zachytávajú vajíčka a premiesňujú ich do maternice. Vajíčkovody sú miestom oplodnenia. Maternica je dutý svalový orgán hruškovitého tvaru, ústia sem vajíčkovody, uhniezduje sa tu oplodnené vajíčko a začína sa tu vývin jedinca. Krčok maternice slúži ako prechod pre spermie, menšturačnú krv a plodu pri pôrode. Pošva vchod chráni panenská plana. Menštruačný cyklus trvá 4 až 5 dní a opakuje sa každých 28 dní. Súvisí s vylúčením vajíčka z tela a krvácaním a taktiež čistí maternicu. Aby ste nemali dlhé zhrnutie, tak vám odporúčam tento cyklus odpísať si z videa. Vonkajšie pohlavné orgány patria sem veľké a malé písky ohambia, ktoré chránia pošvu a dráždec, čo je miesto, s množstvom nervových zakončení. Ženské druhotné pohlavné znaky raz poprosia pribúdanie tukového tkaniva a menštruačný cyklus.